Slovenská sestra vojvodkyne Kate Pipa Vincentonová. Pipa vydala sa za bohatého finančníka a multimilionára. A tiež to nie za chudáka. Na Slovenčí pochopiteľne nechýba aj výborný, ale ani celebrity ako napríklad tenista Roger Federer. Pipa Middletonová prišla pred kostol svätého Marka v nádhernom veteráne, sprevádzaná svojim otcom. Celý svet bol zvedavý, ako bude 33-ročná nevesta vyzerať. Na sebe mala na mieru ušité, tradične biele čipkované šaty s krátkym rukávom a z hlavy jej splýval dlhý závoj. Nesmiem chýbať na žiadne.